Čau, je tu s vami opäť Haver a dneska som už na farme. Môžete vidieť, je tu Dende a ten nechce byť vo videu. Tu je Lana a ideme pozrieť čeliaké. Tu je koník, nejaký pav, také vtáky do piči, nejaké vtáky. WTF. Chyca toho oranžového. Diko koníko. A ideme pozrieť ďalej, takže keď budeme niekde inde, ohlasím sa. Takže došli sme sem a je tu ťava. Ahoj ťava. Ako sa máš ťava? Ako sa máš ťava? Diko prdla si. Ideme pozrieť, že tam sú nejaké kravy. Tu je konskáriť. Aj tu je konskáriť. Tu bude volať čo nejaká kráva. Prasa. Tak to je logika dať prasa a ovcu do jedného výbehu. Ahoj krava. Diko krava. Diko krava. Hej, toto je big more. Né. Ahoj ovca. Pozdrav sa. Ahoj krava, papáš. Diko bíko? Diko veľký bík? Bík. Vyleští mi topánku, hej. Ahoj. Čau. Pozdrav. Mé. No, kusne ťa. To je kráva, Píko. To je Píko. A hlasím sa vám pri ďalších zvieratách. Šli sme Poníko. A hneď ide do môjho videa, no? Nechce lísku nám a hneď tu je. Ideme, pohľadkáme. Ahoj! Koník. Ideš do piče. Ahoj. Digo pau. Koník. Pau. Koník, pau. Koník, pau. Koník. Ešte tu budú nejaké zvieratá, tak ideme sa kúknúť. Zatiaľ čus. Takže zvieratá sme už ďalšie nenašli, vidíte, už mám zoopik spravený, už som doma. Vlastne bolo to dneska, bol som tam s Denisom. A pre tento ďalší vlog, vlastne toto sa vám ospravedlním za to, že minule tam tá farma nebola. Tak teraz som tam bol s Denisom, tak sme natočili, no. A to by bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, koment, odber. Ak sa vám nepáčilo, dajte like, koment, odber. A čaute. Asi hej. Ja sa s vami lúčim teda už. Si pozerám telu. No a proste čaute.